Okej. Nebol som naštvaný. Eleanor žila len hudbou. Stále. Nikto jej v tom nemohol brániť a ja som to rešpektoval. Prečo ste jej volali a chodili za ňou? Aspoň dúfam, že to bude rekord. Kamoška, boli sme v pohode. Až na ten súdny príkaz. To vymyslela jej matka. Ja to viem. Bála sa, že sa k nej vraciam, lebo som mi bol párkrát pozrieť. Ak ste bez viny, prečo ste teda ušli z miesta činu? Zľakol som sa polície. Elle by som neublížil. Chcel som len jej dobro. Verte mi. Je to na vás. Hovorila som s asistentkou sudcu, ktorý vydal ten príkaz. Orlando má pravdu. Žiadala oň Eleanor, ale na nalíhanie ma. Izabela Teraz tvrdila, dáme nie. raketku. Prejdem cez červen. Pôjdem do ďalšej raketky a... Mamu to isté nepáčilo. No, manažérka tvrdí, že sa Eleanor s mamou prestala rozprávať. Pred smrťou s ňou hovorila. Choď znovu za Izabelou a zisti o čom. Ide na to. Teraz sa idem snažiť. Budeš spať. Teraz sa idem snažiť. Dvere zamknem, ale na chodbe niekto bude, keby niečo len zabúchaj. No ale zajtra odídem. Podľa toho, kedy po teba prídu. A prečo prídu? Slúbili ste ma pustiť, ak vám dám Orlanda. Máme dohodu. Nemáme. Vy si zo mňa uťahujete? Nesrandujem. Musím už vypadnúť. Ako si mal myslieť pred krádežou? Mám svoje veci. Počkaj. Pustite ma! Nechajte ma! Pustite ma! Pustite ma! Pustite ma! Nechajte ma! Pokoj sa. Pustite ma! No tak prestaň. Počkaj. Čo sa stalo? Neodídem, kým mi to nepovieš. Čašia som. Môjho otca zatkli. Vraj vykradol jeho viny. To je lož. Jasné. Verte mi. Má aj alibi. Volá sa Jaden Steven. Je na ňo vydaný zatýkač. Ukrýva sa, nechce ísť svedčiť. Otec má budúci týždeň súd. Ako ho nenájdem, tak pôjde do väzenia. Preto som ukradol auto. Jaden patrí do gangu zloduchov. Napadlo mi, že ak sa k ním pridám, zistím, kde sa ukrýva. Oni to vedia. Pridal si sa ku gangu kvôli otcovi. Áno. Skúsali spať. Čašia som raketku. Prečo tajíte, že Eleanor vás ako Vo manažérku fialovou vyrazila? máte. Nezdá sa mi to dôležité. Museli ste o tom hovoriť, keď sa Ale vám a som Eleanor v červenom. Isté. Chcela sa No za chvíľu udianie. pokus to. Neudobrili sme sa. Takže ste sa pohádali. Pýtate sa, či som si zabila Hop, dceru? hop, hop, Nie, hop. madam, len si chcem Hop. ujasniť fakty. Pýta sa. To som nechtiac No tak klikol. priznaj to. Hop, hop. Hop, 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 hop. Väčšina detí nič Hop, nedosiahne. hop, hop. Eleanor, áno. Urobila som všetko preto, aby mala lepší život. Prečo by som jej ublížila? Hop. Je si celkom jasné, že Izabela nemá prsty v celinej smrti. Hop, Otázka znie, mala hop, Eleanor hop. rada mačky. Hop. A čo staroveký Egypt, pyramídy? Som v raketke. Umie. Nie, o Egypte nikdy nerozprávala. Dobre, ďakujem. Poďme. A teším sa, že sa zajtra večer stretneme na otvorení 73. sezóny. Všetkým našim sponzorom, členom rady, našim najvernejším priaznivcom. Vrele ďakujem. Áno. Toto. Pre Ariel? Ona je skôr na červené víno. Ako viete, že pre ňu? No, zjavne sa vám páči. Chcete radu? Priťahujú ju zlí chlapci.
Pokus to 100%. Môžem sa pýtať. To bolo No to nie je žart, Ariel. Mám Môže veľmi dôležitú stopu. 10%. Ani to nie. Ja už neviem. do toho. Nepoviete nám to. Dneska to gamblim celý deň. Nemôže, Ariel. My nič nepovieme. Sľubujem. Som zvedavý. No, aj tak sa to dozviete. Eleanor mala pomer s niekým z vášho orchestra. Ja som si nešiel. Snad nie Douglas. Čože? Či Howard? Mierte vyššie, viac nepoviem. Teraz dám v mojej rekorde 92, tak tam 100. Ale vážne, súťažne. A k tomu ju zneužíval. Sexuálne. To je strašné. Áno. Pane Bože. Nechápem to. Idem do raketky. Okresná väznica v Sakramente. Doklady, prosím. Pán som Kimbalčov z úradu vyšetrovania. Váš syn Anthony tvrdí, že ste nevinní. Má pravdu. Anthony vám to povedal. Áno. Odkiaľ ho poznáte? To je nepodstatné. Prečo do toho strkáte svoj nos? Dám vám šancu povedať, že ste to nespáchali. Nie, ja som nič nespáchal. Súd hovorí opak. Majiteľ obchodu ma identifikoval, ale mýlil sa, to je všetko. Viete, že sa nemám ako brániť. Vykradli ste už veľa obchodov? Kedysi, ale to už je dávno za mnou. Odkedy? Odkedy pred rokom zomrela Anthonyho matka. Snažím sa, aby som bol lepší. Našiel som si prácu na stavbe. Kurňa. To je polepšenie. Keď sa z tohto dostanem, tak tam končím. No to ste mali rok. Na čo čakáte? To čerta s vami. Nepoznáte ma. Teraz dám 100. Štátny zástupca navrhol 2 roky. To by ste hravo zvládli. Prečo ste odmietli? Cítim to v kostiach. Chlapec u pestúnov. Niekde na ulici, mŕtvy alebo v cele so mnou. Bude to mať toto video asi tak 16 alebo 10 minút. Hovorte o Jadenovi Stevensovi. Dostala som správu. Práve včas zábava sa začína. Čo sa stalo? To je naozaj hrôza však. A čo, madam? Náš dirigent mal vraj vášnivý ľúbostný pomer s našou úbohou Eleanor. Nie. Áno. A mlátil ju. Ellison, prepáčte. Iste. Ty? Prečo? Chcem vylákať milenca. Ups, musím ísť. Niekto z orchestra sa skutočne vážnivo zaplietol s Eleanor. A ako to vieme? Mačky a Ed. Eleanor ich ňou. Tú záložku nekúpila pre seba a na bežný darček je príliš drahá. Niekto na ňu chcel urobiť veľký dojem. A vďaka tým klebetám si myslí, že Eleanor spávala s Vincentom. A keď sa k tomu pridá pár pohárikov šampusu... Nechce viniať. Ako si to mohol Eleanor urobiť? Nemám tušenie, o čom to rozprávam. Je to tu. Neklamni! Chod sa domov vyspať. Stačí! Nechajte ho! Opravdu, pokojte sa! Spokojne! Prestaňte! Stačilo! Prestaňte! Počkajte! Ive, prestaňte! Nemám zavolať posily z domova. Pokojte sa! Stačilo! Co som dobre pobili. Konstanc, my vieme, že ste Eleanor kúpili. Máme vyhľadať kreditnej karty. Boli ste u nej za ňou. Eleanor. Nebola. Kedy ste jej to povedali? Pred pár týždňami. Bola veľmi, veľmi milá. Ale nemala záujem. Sklamalo vás to. Trošku áno. Máte výbušnú povahu? Nie. Pochybujem. Na Vincenta ste vyleteli, nie? A to bolo iné. Počula som, že Vincent ublížil Eleanor a to ma vytočilo. A čo večer, keď Eleanor zomrela? Boli
ste naštvaná. Vedeli ste, že má koncert. Nebolo by ťažké sledovať. To nemyslíte vážne? Vás nenahnevalo, že Vincent Eleanor zneužíval, pravda? Vy ste nemohli zniesť, že je s niekým iným. Nie. Dobre, tak mi vysvetlite toto. Aj. Prečo bola zbraň, čo zabila Eleanor vo vašom aute? Čože? Pred pár hodinami sme vám ju našli v kufri.